Téme novej parkovacej politiky v Bratislave sa priebežne venujeme už dlhší čas. To, ako funguje pás v mestskej časti Rača, sa dozviete v dnešnom rozhovore. V štúdiu vítam vedúceho oddelenia životného prostredia a dopravy v Rači, Matúša Čupku. Dobrý Vítajte deň. u nás. Dobrý, Dobrý deň. deň. V ktorých mestských častiach, respektíve na ktorých miestach v mestskej časti momentálne platí parkovacia politika? V rámci Raču momentálne platí parkovacia politika v štvrti Krásňany a to je v podstate taká pilotná zóna, na ktorej sa snažíme naučiť, ako takéto niečo funguje, ako sa to zavádza ako to vplýva na správanie sa obyvateľov, keď jazdia po tej mestskej časti. Ktoré lokality ešte pribudnú v Rači? Viete už s istotou nejaké povedať? V rámci ráče máme v podstate 4 také jasné čitateľné celky, kde sú najmä teda bytové domy a kde je najväčší dopyt po parkovaní. A to sú Krasňany, Barónka, Zahomenice a Rendes. Tým, že vlastne už máme spustené Krasňany, tak teraz je to o tom, že kedy sa spustíte to ďalšie tri zóny, ale to je asi skôr taká téma na ďalšie volebné obdobie. Ale v podstate hlavné mesto v spolupráci s nami už pripravuje zber nejakých dát, aby sme vedeli sa rozhodnúť, že ktorá tá štvrť bude ďalšia. A viete v približne v akom časovom horizonte sa to bude aj do ďalších častí aplikovať táto parkovacia politika? My sme začali pripravovať krástenie ešte v roku 2019 a trvalo nám podstate necelé dva roky, kým sme sa dostali do bodu, že sme tú prvú zónu spustili. Čiže ja si myslím, že v budúcom voľovnom období padne to rozhodnutie už niekedy na jar budúci rok a osobne si myslím, že ďalšia zóna by vráči mohla pribudnúť niekedy okolo rokov 2024-2025. Aká je odozva ľudí na túto parkovaciu politiku? Uh, z toho, čo my odčítavame napríklad cez sociálne siete alebo v rámci podnetov s obyvateľmi, tak je skôr pozitívna ako negatívna, by som povedal. Ľudia si v podstate od spustenia tej regulovanej zóny určite všimli, že to množstvo voľných parkovacích miest je naozaj vyššie, ako bolo predtým. Máme to odpozorované zatiaľ tak laicky, aj my, keď chodíme napríklad večer cestou do prá z práce domov. A ale samozrejme sú ľudia, ktorým ten systém nevyhovuje, cítia sa byť nejakým spôsobom ukratení, najmä teda finančne, že musia za niečo platiť, čo predtým bolo zadarmo. A samozrejme sú aj nejaké podnety na zlepšenie. Takže keď vieme to nejakým spôsobom zlepšiť, tak iba radi. Zlepšila sa podľa vás dopravná situácia v meste? Zavedením tejto parkovacej politiky? V rámci Krásňan si myslím, že určite áno. Samozrejme tá parkovacia politika nie je len o tom parkovaní alebo o statickej doprave, ale je to aj o tej dynamickej doprave a aj o takej akože bezpečnosti. To znamená, že tým, že sa v podstate vyznačili parkovacie miesta tam, kde to je všade legálne, tak sme naozaj dostali a od takých kritických úsekov, kde napríklad zaberali viacej miesta na chodníkoch ako by mali, prípadne parkovali v kryžovatkách na zelení a podobne, to znamená, že celkovo keby som to mal zhodnotiť, tak v Krasnenoch sa tá dopravná situácia naozaj zlepšila. A myslím si, že aj tí najviac ohrození účastníci premávky, to sú najmä chodci a cyklisti, si tiež polepšili, či už z pohľadu bezpečnosti a vlastného komfortu. Samozrejme, pokiaľ ide o parkovanie, máme odpozorované to, že tých parkovacích miest je o niečo viac, ale samozrejme musíme si počkať ešte, by som povedal, že na jar alebo leto 2022, kedy by sme si chceli spraviť taký väčší prieskum, ako sa tie parkovacie miesta uvoľnili, alebo ako to momentálne celé je. Viete povedať, koľko ľudí si zakúpilo rezidentskú kartu doteraz v Rači? To číslo sa v podstate stále vyvíja, takže keby som teraz povedal nejaké číslo, tak po obede už bude zase o niečo iné. My, čo máme nahlásené z magistrátu, tak o rezidenčnú kartu prejavilo záujem okolo 1300 majiteľov vozidiel. Bonusových kariet sa myslím, že predalo okolo 300, ale toto číslo ako keby stále narastá. Takže ten záujem je v rámci možnosti podľa očakávaní, ktoré sme mali. Očakávali ste teda takýto nárast, alebo ešte viac ľudí možno? Myslím si, že to číslo je viac menej v tom rozmedzi, aké sme očakávali. To znamená, že okolo tých 1400 vozidiel patrí do tých krásňan, toľko majiteľov. Tam v podstate aj sme evidovali predtým na základe nejakého dopravného prieskumu. Takže zatiaľ sa tá situácia vyvíja viac menej podľa našich očakávaní. Aký je v súčasnosti stav parkovacích automatoch v rámci Rače? Parkovacie automaty boli niečo, čo sa pridalo až ku koncu tej prípravy, z toho dôvodu, že pôvodne sa s nimi vôbec nerátalo, ale tým, že zo skúseností z iných zón, najmä teda z tehelného pola, sa ukázalo, že je to určitá forma úrady, ktorá, má, ktorá je v podstate prospešná pre niektorý typ tých miestných obyvateľov alebo parkujúcich, tak boli zavedené aj v krásňanoch ak sa nemýlim, tak celkovo v Krásenoch je 5 týchto parkomatov, ktoré sú umiestnené na takých naozaj najfrekventovanejších miestach. Čiže bez ohľadu na to, či človek príde do tej zóny od Račianskej alebo od Karnárovej, tak okolo nejakého parkomatu určite prejde. Ako sa orientovať v takejto regulovanej zóne? Kde sa nachádza označenie alebo teda aj informácie o parkovaní? Uh, v každom vjazde sa nachádza taká jednoduchá dopravná značka, ktorá označuje, že ide o nejakú regulovanú zónu v konkrétnych časoch alebo v konkrétnych dňoch. Zároveň si to môžu návštevníci všimnúť aj cez také špecializované farebné tabule, ktoré označujú aj číslo tej zóny alebo informuje o možnosti, ako uradiť parkovné. A zároveň samozrejme sú tie parkovacie miesta vyznačené do miery, ktorá nie je úplne Bratislava štandardná. Je pravda, že tie parkovacie miesta sú vyznačené bielou farbou, čo môže napríklad miesť v tom, že si ľudia môžu myslieť, že je to bezplatné, ale myslím si, že to zvislé dopravné značenie je pomerne husto umiestnené. Sú parkovací asistenti v teréne? Kde ich môžeme nájsť? Parkovací asistenti v tej úvodnej fáze zavádzania parkovacej politiky boli naozaj v teréne veľmi prítomní. Myslím, že vtedy sa tam zvykli pohybovať v jednom čase dvaja až traja. Teraz, keď už tá zóna je spustená nejaký mesiac, tak v podstate väčšinou sa po tom území pohybuje jeden takýto parkovací asistent, ktorý najmä teda kontroluje dodržiavanie pravidiel rezidenčnej zóny. On sa tam pohybuje v rámci toho regulovaného času, čiže od tej 12.00 do... Do večera. Osobne si nemyslím, že sa tam pohybujú o 3-4 ráno, to asi ano. nie. Ale naozaj kontrolujú to v takých tých bežných časoch a myslím, že robia veľmi fajn prácu. A ako sú označení? Oni majú také reflexné vesty, pomerne výrazné a na chrbte majú napísané parkovací asistent. Takže myslím si, že veľmi ľahko ich rozhodnať. Ja keď ich stretávam, keď idem na bicykli domov z práce, tak v zásade ich vidím pomaly na stovky metrov, lebo sú naozaj veľmi, veľmi výrazne označení. Dôležitou súčasťou regulácie parkovania je aj kontrola. Ako vyzerajú takéto kontroly v hráči? Kto ich vykonáva? Kedy? Aká je možno kompetencia mestskej časti rača? Kontrolujú najmä títo parkovací asistenti. Oni majú také špecializované čítačky, ktoré umožňujú na základe evidenčného čísla vozidla a v podstate okamžite zistiť, či má ohradené parkovanie, či už ako rezident alebo návštevník keď sa zistí, že niekto porušil dopravné pravidlá alebo pravidlá tej rezidenčnej zóny, tak doteraz dostávali také žlté nálepky na sklo, ktoré ich informovali o tom, že došlo k nejakému priestupku a že aby si dávali do budúcnosti pozor, lebo môžu dostať pokutu na základe princípu objektívnej zodpovednosti. A všimol som si, že posledné už začali pribúdať na otázku o také tie oranžové nálepky a tie už vlastne informujú o vyrúbení pokuty. V niektorých častiach mesta sa objavili falošné pokutové lístky. Viete o tomto? Zachytil som to na sociálnej sieti a myslím, že na území Petržalky sa takéto niečo objavilo, ale v rámci Krásnia sme sa s týmto nestretli. Ako funguje bonusová karta? Na akom princípe? Je možné ju využívať iba cez aplikácie? Čo ak napríklad ľudia nemajú takýto telefón, ktorý podporuje aplikácie? Alebo ten telefón sa počas toho parkovania vybije napríklad? Mm -hmm. Parkovacia bonusová karta funguje na tom princípe, že si v podstate rezident Bratislavy môže zaplatiť túto kartu za 10 eur ročne a tam mu ponúka dve hodiny zdarma denne parkovanie v niektorej z týchto rezidenčných zón. To znamená, že keď ten vodič vstúpi do tej rezidenčnej zóny, tak si cez tú aplikáciu aktivuje čerpanie tejto bonusovej karty a sa mu to tam vlastne automaticky odpočítava. Jeden Jedna z foriem tej kritiky toho rezidenčného parkovania asi sa týka práve tejto potreby mať um, nainštalovanú aplikáciu, mať smartfón a rôzne také situácie, ktoré môžu nastať. Ja by som chcel povedať, že cieľom tých, ktorí rozhodovali o tom, ako sa tá parkovacia politika zavedie, bolo, aby maximálne množstvo zdrojov, ktoré sa získa z rezidenčného parkovania, bolo investovaných to, ďalších parkovacích miest, do opravených komunikácií, do opravených chodníkov. A ako náhle by sa títo ľudia rozhodli, že chcú poskytovať stále ďalšie a ďalšie možnosti parkovania, tak to vytvára nejaké náklady pre ten systém. Na základe skúsenosti z iných miest sa preto rozhodli, že nebudú podporovať napríklad pomerne populárny SMS systém, že ja tiež keď som navštívil Bánsku študiavnicu, tak som si za SMS-ku zaplatil parkovanie. A dôvod bol ten, že z každej sms -ky sa platí časť nejakej úhrady to mobilnému operátorovi a zároveň, keď v budúcnosti chceli niektoré mesta, ktoré už tým procesom prešli, zrušite to sms a prejsť iba na tie aplikácie, tak sa stretávali s naozaj veľkým odporom ľudí. Preto ten systém Bratislava bol už od začiatku vytvorený bez takéhoto SMS systému. To znamená, že rozumiem, že nie je to príjemné ani komfortné, mení návyky, učiť sa používať smartfón alebo si stiahovať nejakú aplikáciu, ale bavíme sa ako keby o pomerne malom percente užívateľov, ktorí majú túto potrebu a preto sa zkrátka hlavné mesto ako centrálny koordinátor zavádzanie rezidenčného parkovania rozhodlo, že zkrátka tie SMS-ky poskytovanie bude. Môže dojsť k rôznym situáciám, ale na druhej strane, keď, nie, keď chceme, aby tie peniaze boli k dispozícii, tak nemôžeme mať... 10 rôznych fóriem plade. Takže zatiaľ sa nedá inak ako len cez smartfón? Dá sa použiť ešte aj parkomat. Mm -hmm. To znamená, že na toto tiež odkazujeme niektorých užívateľov, ktorí napríklad smartfóne používajú, že môžu využiť parkomat. A zároveň je dôležité si uvedomiť ešte jednu vec, a to je tá, že tie parkovacie zóny sú stále relatívne malé v rámci Bratislavy. To znamená, že vždy sa dá v rámci nejakej pešej dostupnosti prejsť, zaparkovať mimo tej zóny a prísť do nej pešo alebo MHD. Zároveň je dôležité povedať aj to, že tie zóny nie sú regulované 24 hodín s výnimkou teelného pola. To znamená, že vždy sa dá naplánovať návšteva tých krásťan aj tak, aby sa človek vyhol takýmto časom a možným takýmto komplikáciám. V prípade krásťany sú je celý víkend bezplatný. To znamená, že kedykoľvek sobotu, nedel môže nikto prísť a vôbec sa nemusí trápiť s takýmto niečím. Hlavné mesto podporuje a víta novelu zákona o cestnej premávke, ktorá zakazuje parkovať na chodníkoch bola radša pripravená na túto novelu? My sme v podstate sa dopočuli o tejto novele v momente, kedy sa v médiách objavili rôzne novinové články, ktoré informovali o tejto pomene radikálnej zmene, ktorá paradoxne je úplne bežná vo zvyšku Európy. My sme sa v rámci teda nášho referátu dopravy samozrejme na to pozreli, zanalizovali sme si naše komunikácie, ktoré máme v Rači v správe a identifikovali sme v podstate štyri úseky, kde je možné povoliť parkovanie na chodníkoch s tým, že je ponechaných 1,5 metra šírky pre chodcov a zároveň je splnená zákonná podmienka mať 3 metre šírky komunikácie pre každý jazdný smer. To znamená, že pre tieto 4 miesta sme pripravili nejaké dopravné projekty a tie sme pripravené odozdať do operatívnej komisie, nechať ich schváliť a to je tam osadiť. Tým, že však došlo k rozhodnutiu alebo deklarovanému záujmu časti poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, že chcú teda odložiť túto platnosť tohto dopravného pravidla aj na základe kritiky mnohých starostov a primátorov, tak momentálne sa nachádzame pravdepodobne v takom ako keby medzistupni, kedy niekoľko týždňov platí toto pravidlo, ale v podstate v národnej rade sa deklarovalo, že bude toto pravidlo odsunuté. To znamená, že momentálne sa to pravidlo podľa mojich informácií neaplikuje v zmysle, že by niekto dostával pokuty, ale skôr sa v tomto prípade len tí vodiči upozorňujú. Treba však povedať aj to, že v mnohých prípadoch to parkovanie na chodníku je už teraz nelegálne bez ohľadu na to, či toto pravidlo o zákaze parkovania na chodníkoch platí alebo neplatí. Preto keď sme si robili tento prieskum v rámci Rače, tak sme identifikovali asi 10 lokalít, kde sa parkuje na chodníku, ale dochádza tam k porušovaniu nejakých iných dopravných predpisov, najmä pokiaľ ide o ponechanie tých 3 metrov šírky pre danú komunikáciu. To znamená, že my, keď sme povolili to parkovanie na chodníku, stále to nebude splňať zákonné podmienky. A ako to reálne je? Parkujú ľudia na chodníkoch? Určite áno, samozrejme je to niečo, čo je tu zvyk v podstate už 10 ročia, čiže máme niektoré lokality, kde to parkovanie na chodníku je bežná vec a zároveň je v rozpore so zákonom aj mnohé roky, ale skrátka z, z rôznych dôvodov sa to nejakým spôsobom nerieši, takže áno, samozrejme parkujú. Ale v rámci tých komunikácií, ktoré my máme v správe, naozaj máme tie 4 miesta, kde máme pripravené dopravné projekty na povolenie parkovania na týchto chodníkoch. Ako vnímate problém parkovania v Bratislave konkrétne by? Mal sa tento systém zaviesť skôr, možno neskôr? Ja si myslím, že určite systém rezidenčného parkovania mal do Bratislavy prísť oveľa skôr. A dlhé roky toto bolo vnímané ako tzv. toxická téma, ktorej sa samozrejme politici celkom báli, ale myslím si, že tá skúsenosť za zavedenie rezidenčného parkovania v tomto roku ukazuje, že nie je to až taká kontroverzná téma, ako sme si mnohí mysleli. A mňa osobne mrzí to, že to trvalo naozaj tak dlho. To znamená, že teraz, keď môžeme vidieť na tých krásťanoch, že ako sa tá situácia výrazne zlepšila, aj čo sa týka parkovania, ale najmä tej bezpečnosti, tak začíname počúvať čoraz viacej hlasov, ktoré si pýtajú túto parkovaciu politiku aj v ďalších častiach, nielen v Rači, alebo aj v iných mestských častiach. Takže má to aj pozitívne ohlasy. Určite áno. Ďakujem za rozhovor aj za zodpovedanie všetkých otázok pre našich divákov. Ešte vám prajem pekný deň. Pekný deň a ďakujem. Mojím hostom bol Matúš Čupka, vedúci oddelenia životného prostredia a dopravy v mestskej časti Rača, s ktorým sme sa rozprávali o parkovacej politike.